Vďaka tomuto triku budeš zarábať tak veľa, že ti aj OnlyFans modelky budú závidieť. A nie, nemusíš vykradať banky ani natáčať OnlyFans. Spôsob, ktorý ti ukáže, mi generuje tak veľa peňazí, že si o tom ani nesníval. Výnosy z prenajmov môžu dosahovať aj takéto čísla. Airbnb prenájom ti priniesie výnos až 10% ročne. Lietaš tam dvakrát do týždňa, ale tie zárobky ti závidia aj OnlyFans modelky. Krátkodobý prenájom je totižto naozaj najziskovejší spomedzi všetkých kategórií a pri správnom nastavení dokáže generovať príjem až 1500 eur mesačne za jednoizbový byt. Je to časovo náročné, ale kľudne to prenechaj na mňa. Ja sa ti o to postaram. Druhý spôsob sú prenajmy po izbách. Tento spôsob ti priniesie výnos 7% ročne. Lietaš tam síce každý druhý týždeň, ale zárobky sú fakt brutálne. Zameraj sa na troj- alebo štvorizbové byty a prenajímaj ich po izbách. Je to pracné, ale pokojne to deleguj na mňa a ja sa ti o to rád postaram. Tretia kategória sú garzonky a dvojgarzonky, ktoré dosahujú výnosy v priemere 5% ročne. 5%? 5%. Posledný spôsob je prenajom trojizbových bytov. Ak ich prenajmeš ako celok, týmto spôsobom dosiahneš v priemere 4% ročne. Samozrejme, k tvojim výnosom si pripočítaj ešte aj trhový rast cien nehnuteľností, ktorý je v priemere 5% ročne. Ak chceš aj ty vedieť, ako získať takto brutálne ziskový byt, tak mi napíš do komentára zisk a ja ti pošlem bližšie informácie.